Prajeme vám do nového roku veľa zdravia a príjemných chvíľ strávených v kluboch, lebo umenie je symbol, ktorý formuje naše predstavy a cítenie. Nie? Toto som nevymyslel ja, ale pani Susan Langerová. Moje meno je Marek a teraz vám predstavím prvý diel talk show Rebel Life Show. Rebel Life Show to je jedinečná talk show plná inšpiratívnych príbehov, zaujímavých osobností, skvelých hudobníkov. Každá talk show vždy privíta jednu inšpiratívnu osobnosť a jej príbeh. Osobnosti, ktoré osud postavil do pozícií, v ktorých by sa nikto z nás nechcel ocitnúť, no i príbehy tých, ktorí vyhrali nad sebou a dokázali svojou drinou veľké veci. Druhým hosťom v poradí je osobnosť, ktorú môžete poznať či už z televíznej obrazovky, divadla alebo médií. Táto osobnosť vám prinesie svoj príbeh, dávku humoru a odpovie na otázky, na ktoré chcete poznať odpoveď. Tretím hosťom v poradí je stand-up komik, ktorý vám potrápi bránice. Celú show dotvára hudobný hosť, ktorý počas celého večera bude dotvárať atmosféru svojim umením a unesie vás od každodenných starostí a problémov. Celým večerom vás prevádza moderátorka Rádia Viva Kristýna Jurčová. Tešíme sa na vás! Takto opisujú svoju show tvorcovia Kristýna a Mates. Na záver len dodám, že onedlho si nás budete môcť vypočuť na iTunes, Spotify a ostatných streamovacích službách, v súčasnosti na našom YouTube kanále Club Streamer. A teraz už prenechávam slovo Kristýne a jej hosťom. Dúfam, že nebude smedná Mirka Gális Pártlová, poď k nám! A poprosím z baru, ak mi môže sem pristať jeden čistý pohár, tak sa budem tešiť. Ahoj, Miruška. Vítaj. Ahoj, príjemný dobrý večer. Usaď sa, urob si pohodlie. Pohár už máme na ceste, lebo reperi boli smední. Jej, ty si skvelá žena, ďakujeme. Dáš si citronádu? V pohode som, ďakujem. Áno, tak keby náhodou, hej, tak ja to tu tak preventívne nalejem, keď si nedáš, tak potom ostane stand-upistovi. Chápeš? To je taký kolovačný pohár. Áno, áno, to budeme tu tak oblizovať spolu a potom sa stretneme. Niekde boli to už nie za nejakí chorí ľudia, ale už odišli, takže to je fajn. Môžeme všetci piť spolu z jedného pohára. Ty teda máš brúšenko, vidno to, ale babatko. Ale spredu to nie je až tak vidieť. Tak budem takto. Predu to nie je až tak vidieť, ešte máš aj čierne, takže opticky si veľmi štíhla, vyzeráš vynikajúco. Ďakujem pekne. Prečo voláte dieťatko vaše, že babatko? Je to chlapec či dievča, alebo je to utajná informácia? Nevoláme ho babatko, to je votralec. To na Instagrame. Babatko je nick môjho muža. Áno, áno, to som si všimla, ale ja som to tak automaticky pripísala, že to je kvôli tomu, že ste v očakávaní. Nie. A prečo on má nick babatko na Instagrame? Vieš čo, to tak vzniklo, ale to by ti skôr on vedel povedať, akože históriu toho, že prečo on sa volá babatko. Prečo toto vzniklo babatko, to vieme samozrejme, aj ako vzniklo, ale prečo muž má nick babatko, to už naozaj ja neviem. Ja tak automaticky odvodila teda, že ten nick vznikol kvôli tomu, že čakáte dieťatko a teda čakáte chlapca alebo dievča, ak sa to môže prezrádzať. Vieš čo, tiež by sme to radi vedeli, ale naše dieťa si povedalo, že jednoducho nechce, aby sme to vedeli. Takže ani my netušíme, že čo to bude. Necháme sa prekvapiť. Normálne si v 9. mesiaci a neviete, ešte sa ani raz neukázalo, ešte, hej? Ešte, ja už som rezignovala, lebo najprv to bolo dievča, potom to bolo chlapec, potom to bola pupočná šnúra, takže už som rezignovala a som povedala, že nechcem vedieť, čo to bude. Hlavne nech je zdravé. Takže nakupuješ neutrálne farby a... No jasno. Ste úplne... A ako máte nejaké vybraté mená? Teda určite máte, ale že aké máte vybraté mená, keď to bude dievča a keď to bude chlapec? To sa nehovorí. Nie? Nie. A kto vyberal meno? No, my sme sa tak rozhodli, že keď to bude dievča, tak bude vyberať môj muž a aha, keď to bude chlapec, tak vyberám ja. A to je inak seriózna dohoda, akože vynikajúce. Mm-hmm. Je to dobrý deal. Ty si teda spevačka, herečka. Keby si si mala vybrať, či budeš spevačka alebo herečka, iba jedno z týchto povolaní, čo by si bola skôr, sa v čom cítiš doma? Ono sa to asi nedá veľmi povedať, preto sa hlavne venujem muzikálu, mm-hmm, lebo muzikál je kombinácia vlastne týchto dvoch vecí a ešte je tam tretia vec, čo je tanec, čo teraz už teda nepripada do úvahy, ale ja neviem, akože ja mám skôr také obdobia, že niekedy sa cítim ako ryba vo vode v herectve a niekedy zase iba čisto v tom speve, ale mňa to baví dokopy. Takže
proste kombo muzikálové. Mm-hmm. Ty si muzikálovú školu alebo teda herectvo študovala? U nás to neexistuje. Mm-hmm. U nás na Slovensku. Akože teraz už viem, že vznikol teraz nejaký už, muzikálový áno. odbor, ale keď som ja išla do školy, tak to neexistovalo vtedy. Vlastne ja som chcela študovať muzikálové herectvo, ale najbližšie bolo v Brne a keďže som jedináčik, tak rodičia sa ma báli pustiť do Brna. Takže to tak nejako padlo a vlastne zistili sme, že na konzervatóriu v Bratislave existuje hudobno-dramatický odbor, vlastne herectvo, kde sa dá popri tom učiť aj spev. Takže to bolo tak najbližšie k tomu, čo som chcela. Takže vlastne som vyštudovala konzervatórium. A hrozne veľa ľudí, alebo teda môžem hovoriť za seba, ja som ťa začala vnímať, neviem, bavili sme sa hore s kamoškou, že koľko je to rokov dozadu, podľa mňa aspoň 10, v paneláku, keď si bola NG. Môže to byť tak 10 rokov dozadu už? Že by tak dávno? Môže, aj 9. No 9-10 môže byť. Tak to bol taký môj prvý kontakt, že teda Mirka Partlová NG, potom som začala chodiť už aj do divadla na muzikály, takže som ťa už začala vnímať aj ako teda muzikálovú herečku. Čo bola tvoja úplne prvá rola? Kedy si začínala hrať tak akože navážnejšie? No tak navážnejšie, vždy sa hrá vážno. Bol to ten panelák, ale tak myslím, že už po škole, že myslíš si teda začala. Myslíš pred kamerou alebo na doskách? Myslím pred kamerou. Pred kamerou, ja som začala, myslím, že som mala 17, keď som točila takú prvú rozprávku. Volalo sa to Čierna pani, bolo to taká edícia slovenských rozprávok, takže tam som hrala, to viem, že som tam vtedy hrala takú mladú dievčinu, pannu a viem, že môjim takým frajerom bol Kamil Mikulčík. Mojím otcom bol Ivo Gogál, takže tam bola taká zberba celkom zaujímavá, herecká, takže naozaj pre mňa to bolo vtedy, že wow, s týmito ľuďmi už som pred kamerou, že okej, toto je fajn. A potom prišiel panelák? Panelák si mala koľko rokov? Jezus Maria, to je strašne dávno, ťažké otázky mi dávaš. Však, lebo ty si mladá. Ďakujem ti krásne. Neviem, no potom asi prišiel panelák. Ešte potom, ja som tam točila ešte jeden taký krátkometrážny film. Mm-hmm. Akože také drobné úlohy vtedy v tých seriáloch. Asi OK, potom... s tým spájaním tvojho mena s panelákom stále nemáš s tým žiaden problém, hej? Či? Vieš čo, zvykneš si na to, akože, vieš, nemôžem to, je to, bola to moja súčasť života, akože denne som vchádzala ľuďom do obývačky, takže aj tá NG sa stala mojou nejakou súčasťou, takže ono to bolo krásnych 7 rokov, potom bola pauza, potom sa vlastne nahodila druhá séria, takže 7 rokov, keď funguješ s nejakou postavou dennodenne, takže s tým sa vžiješ a stane sa to neodmysliteľnou súčasťou určite. A ktorý muzikál, v ktorom si hrala, bol tvoj nejaký taký srdcu najbližší? Máš taký svoj najobľúbenejší? Asi každý, lebo podľa mňa musíš si k tomu nájsť nejaký vzťah. Takže v každom si musíš nájsť niečo, čo ti vyhovuje, čo ťa baví, ale každý v podstate nejakým takým tým svojím spôsobom. Žiaden nebol taký špeciálny? Špeciálny, čo ja viem, takou mojou srdcovou záležitosťou asi bol 8. svetadiel a momentálne to bol Cyrano z Predmestia, kde som vlastne stihla len 4 predstavenia od premiéry a už sa ďalej nedalo hrať. No. Takže teším sa vlastne po materskej, keď sa vrátim, že to bude Cyrano z Predmestia. 8. svetadiel sa tiež teraz vracal, nie? Ak sa nemýlim. Áno, ale ten ma tiež minul, lebo už teda tiež som s brúškom nemohla hrať. Sa mi zdá, že minulý týždeň dokonca, alebo pred dvoma týždňami? Tento týždeň myslím, že mali dernieru. Alebo tak nejak, hej, dokonca to viem, že ja mám kolegu v rádiu, Jožko Antale, ktorý mi hovoril, že dojdi na predstavenie, len mi to tam zrovna nevychádzalo, tak to mám tak v pamäti. A presne to som sa inak chcela spýtať, že ty si teda už na materskej, je super, že si tu, keďže máš 2 týždne termín a vlastne môžeš porodiť hocikedy. A ako dlho plánuješ byť na materskej, lebo ty podľa mňa si taký typ, ktorý chce ísť naspäť, hej? Tak vieš, ja predstavy mám, ale samozrejme človek mení, dieťa mení, takže ja vôbec netuším, čo ma čaká. Akože viem, že to bude veľká zmena, ale hlavne šéf už bude tu, takže tu už toto bude najdôležitejšie. To už ani nie ja, že či sa vrátim alebo nevrátim. Ak to bude možné, veľmi rada sa vrátim. Ak to nebude možné, tak budem samozrejme doma k dispozícii na 100%. Akú vlastnosť by si chcela, aby tvoje dieťa zdedilo po tebe? Ježišmarie, len žiadnu, prosím. Nie, čo ja viem. Ja už sa teraz bojím, lebo ja už mám vrtulu v ryti s prepáčením, takže naozaj sa bojím toho, že aby to dieťa nebolo v tomto po mne. Tajne dúfam, že bude mať povahu po mojom mužovi, ktorý je absolútne pokojný, kľudný.
a lenivý, takže dúfam, že to dieťa bude pokojné, kľudné a lenivé. Áno, chcela som spýtať, že čo by si nechcela, aby zdedilo, tak už vieme, vrtulu v ryti, hej? Áno, no, tak myslím, že to je vidieť patrične aj na mne, že na to, že o pár týždňov rodím, tak ešte stále behám kade-tade, no. Beháš kade-tade a hlavne si taká, že väčšine pozitívna. Ty si hrala niekedy niekde nejakú mrchu? Mala si takú nejakú zlú rolu? Vieš čo, hej, teraz mám jednu, teda mala som, na doskách divadla Nová scéna v románe Rozum a cit. Tam je to čiste činohra a tam hrám takú zákeračku. A strašne si to užívam. Áno, dobre sa ti hrá, hej, taká zlá postava. No jasné, to je úplne vďačné nahranie. Máš nejakého herca alebo herečku, ktorí sú pre teba takými mentormi u nás? Alebo s niekým, s kým máš taký, že super vzťah a že ťa možno niečo naučili, že ti niečo odovzdali? Tých je veľa, hlavne tí boli pri mne od úplného začiatku vlastne, keď som vstúpila na javisko, takže ja naozaj mala som šťastie na ľudí, klopem šťastie na hercov, ktorí tak okolo mňa držali takú tú ochranu ruku a dávali na mňa pozor a sekírovali ma absolútne. Takže ja z týchto, z mojich starších kolegov si naozaj vážim každého jedného, ktorý na to javisko patrí a ktorý sa tam drží už niekoľko rokov. A čo je na herectve úplne to najťažšie? Najťažšie? Mm-hmm. Ja to neviem povedať, čo je najťažšie. Ja to beriem ako súčasť života. Je to niečo, čo mám pocit, že je mojím nejakým poslaním a ja to neberiem ani ako prácu. Akože je to skôr taká zábava pre mňa, alebo naozaj súčasť môjho života. Napríklad si nemala nikdy problém, toto mňa vždy zaujíma, že či nemáte problém zapamätať si tie texty, keď hráš 4 predstavenia, trebárs. Jasné, že máme, samozrejme, ale to máš nejako v šuflíkoch, v hlavičke poukladané a v podstate len vyťahuje, že už aj to javisko, kostým, pohyb, ľudia, všetko ti to dá tú danú atmosféru alebo tú danú hru, ktorú máš hrať. Budeme sa strašne tešiť, keď ťa uvidíme naspäť, možno práve teda v nejakom, či už to bude muzikál, divadlo, činohra, čokoľvek. Viem, že ty dokonca niečo aj s kabaretom, ste tam niečo? Áno, ja som bol tam, kade tade, hej. Dobre som sa tam niekde do Instagramovala, že tam ste niečo, tam si spievala, alebo spievaš. Tam takisto máte účinkujem. Ja som v podstate zamestnaná v divadle Nová scéna, to je moja domáca scéna a popri tom ešte hostujem v divadle Lakomika, v kabarete, v divadle Wüstenrot, čo je vlastne Istropolis. To sme tak divadlo na kolesách, takže kade tade. Takže keď som povedala, že 4 predstavenia, tak to bolo veľmi málo. Mirka hrá 10 predstavení, popri tom má 75 000 aktivít. Budeme sa tešiť, keď ťa opäť uvidíme naspäť. A samozrejme ti prajem hlavne úplne, že bezproblémový pôrod. Tvoj. Nech to je všetko tip-top a nech ste čím skôr traja, nech vám robí malý už radosť možno, alebo teda malá, možno už na Vianoce. Ešte by to uvidíme. Mohol stihnúť. Ešte sme vysoko, ale uvidíme. Aj. Ďakujem strašne krásne, že si prišla. Ďakujem. A teda hovorím, budem sa tešiť, keď ťa uvidíme niekde. Ďakujem. Šťastné, krásne a veselé Vianoce. A ešte sa budem tešiť, ak nám vyžrebuješ jeden tombolový lístok, Miruška, takto pod pódium kľudne.